Ahojte všetci. V tomto krátkom videu môžete vidieť, ako terajšia 2A trávila svoj čas týždenného pobytu na plaveckom výcviku. Tento kurz sa uskutočnil v Novej Ľubovni. Žiaci si obohatili svoje plavecké a taktiež dramatické zručnosti. Týmto kurzom sa viac spoznali a upevnili si vzťahy medzi sebou. Hotel Soreja v Starej Ľubovni. Miesto, kde sa tento rok uskutočnil plavecký kurz pre žiakov 1. A triedy a žiakov pomaturitného štúdia. Žiaci z 1. B a 1. C sa zúčastnili plaveckého kurzu v Krompachoch. S našou kamerou sme navštívili účastníkov 1. Kurzu žiakov 1. A. Plávanie ako jedna z foriem rekreačného športu patrí u nás k najpopulárnejším a najmasovejším druhom športu vôbec. Je ideálnym motivačným prostriedkom na získanie pozitívnych postojov k pohybovým aktivitám a k športu žiakov počas celého roka. Vedieť plávať predstavuje komplexnú, trvalú zručnosť, ktorá sa významnou mierou podieľa na kvalite zdravia. Pôsobenie plávania na zdravie mladej populácie je nezastupiteľné. Plávanie je ideálna aktivita, ako sa udržať fit po celý život. Je vhodné pre každú vekovú kategóriu. Kolegov a žiakov počas kurzu navštívil aj pán profesor Sarna, ktorý neváhal a pridal sa medzi plavcov v bazéne. Žiaci ho privítali poriadnou dávkou vody. Nasledovalo súťaženie, kde si navzájom porovnávali svoju rýchlosť, techniku a plaveckú zručnosť. Po plávaní nasledoval oddych a neskôr večera, kde účastníci nabrali silu a energiu. Popri tom im boli podané inštrukcie a pokyny k organizácii večerného programu. Pred programom sa žiaci stretli v spoločenskej miestnosti, kde každý večer predviedli kolektívny program a jednotlivé skupiny si navzájom prezentovali pripravené scénky a aktivity. K dispozícii bol aj klavír, čo patrične využil pán riaditeľ, ktorý predviedol klavírnu show. Namiesto spoločenských šiat dievčatá tancovali v županoch, čo patrične umocnilo atmosféru plaveckého kurzu. Nasledoval dlho očakávaný program, v ktorom žiaci predviedli svoje pohybové, spevácke, moderátorské, tanečné, ale aj improvizačné schopnosti. Predviedli nacvičené choreografie, do ktorých sa zapojili takmer všetci. Inšpirovali sa filmami, muzikálmi i vlastnou fantáziou a tak predviedli milý program, ktorý pobavil profesorov i samotných žiakov. Bodkou programu bola spoločná pieseň, ktorá sa nesla v ľudovom rytme. Žiaci mali preplávať takmer 100 metrov ľubovoľnou technikou. Časy sa im porovnávali s časmi, ktoré boli zaznamenané na začiatku plaveckého kurzu. Dodržiavanie zásady aktívneho prístupu žiakov na hodinách plávania považujeme za jeden z najdôležitejších momentov, pretože môže priamo ovplyvňovať efektivitu jednotlivých vyučovacích hodín, ale i celkový prístup k vodnému prostrediu. Hodnou ukážkou a vysvetlením sa naplňa zásada uvedomelosti.
Jej dodržiavanie je dôležité pri odstraňovaní nedostatkov v technike plávania. Žiaci sa počas záverečných testov navzájom povzbudzovali a preukázali kolegiálny prístup a podporu. Veríme, že ich prvý kurz, ktorý absolvovali, bol pre nich obohatením nielen po stránke športovej, ale aj možnosťou, ako sa navzájom viac spoznať a upevniť vzťahy a priateľstvá. A čo dodať na záver?